Spoznajte dom, ktorý spája celú rodinu. Tady sú prázdniny, tady sa nechodilo do školy, tady sa proste flákalo, jedlo, četlo, hrálo a je to tak pořád. A pestré chute jesene. Budeme hovoriť o tom, ako si pripraviť šípkový macerát a šípkový odvar. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.